Zoologická záhrada v Košiciach zažila výnimočnú udalosť. Navštívila ju oficiálne najstaršia návštevníčka v histórii. Pre mňa je to také veľmi príjemné, lebo sa nám ozvali manželia, že majú pani matku, ktorá má taký životný sen, že by chcela ešte niekedy sa pozrieť do Košickej zoologickej záhrady. Ešte nohy ma slúžia, tak snažím sa a mám stále doprovod, dceru, zaťa, hej, lebo radi chodia tiež do prírody, všade, takže keď len môžeme, tak ideme von z domu. Keď sme tak pátrali v histórii a v kronike, tak si myslím, že dnes navštívil areál Košickej zoo fyzicky najstarší človek, ktorý tu za tých 41 alebo 42 rokov bol. Zvieratá majú ozaj dobrý život, je tu. A v lese, hej. Takže som rada ozaj, že je tu dobre postarané pre nich. Je tu vlastne aktivita skôr mojej manželky ako moja, hej. Ona to celé ako vygooglila, že je tá možnosť. Mamka je rodená Košičanka, ju všetko zaujímam. Aj keď má vysoký vek, ale je stále zvedavá na všetko a vlastne to ju drží pri živote, že väčšine jej striedame ako tie činnosti. Brány zoologickej záhrady lákajú nielen rodiny s deťmi, ale aj tých skoršie narodených, ktorí si v príjemnom prostredí vychutnávajú čerstvý vzduch v spoločnosti širokej škály zvieracích obyvateľov. Roman Martinský, Telke.